Juraj Karpiš, dobrý den, vítejte dobrý na Houseboatu. Děkuji za pozvání. Děkuji, že jste přijel, to se krásně potkalo. Mám v ruce knihu Špatné peníze, Juraj Karpiš. A je to tlustá kniha, je to hodně tlustá textu, to jste jako hrozně chytrý člověk. A to jsem jednu třetinu dal preč, jsem dal preč naozaj, jakože to malo 999 normostran. Teraz to má 777, ale to ľuďom nemám vravieť, lebo ono je to tak natlačené na menej stran. A musela s ním být strašná práce, vy to máte ozdrojované všechno, to je, že to je dotažené do konce, to není Juraj Karpiš si myslí, to je došel jsem k něčemu a teď je to tomu napsané. Ja som si myslel, že to bude tá posledná kniha, čo napíšem. Aha. A tak som to písal, lebo to je jedna najdôležitejšia. Ale hej, ako bolo to, vlastne 3 roky som to písal, 5 rokov som to chystal. Čiže nie je to, nebolo to málo práce. A po tejto knihe, na konci tej knihy som si povedal, že už v živote nenapíšem. A teraz, že už dlhú knihu, lebo to si málo kto uvedomuje, ale keď to človek dopíše, tak on tú knihu musí prečítať ešte potom asi takých 8 až 10 krát. Čiže nepíšte dlhé knihy, to môžem odporučiť. Ale zase k tej téme, čo som chcel tam rozobrať, si myslím, že tam je všetko dôležité teda. To je pravda, kdybyste to rozdelil na 3 knížky, tak máte trojitý peníze. To mi kolega navrhoval, ale to mi prišlo taká ako kľúčka marketingová, ja som proste to chcel dať, že nie, tak toto je, tuto si to zoberte, tam si to prečo. Majte to na jednom mieste. Ešte ľuďom hovorím, že ich to odstraší, to tak pripomína Vojnu a mier, nie, že akože je to také hrubé. Ja vravím, treba to čítať ako švédske stolie, že človek si to otvorí čoho zájme, môže sa do toho začítať. Nie je to román, nemusíte začať na začiatku a skončiť na konci. A proste brať to ako taký zdroj tých informácií aj k aktuálnym veciam. Četl som to na přeskáčku, skákal som v tom, poslechl som si vás na YouTube, co som kde rúzne našel. A vy teda nejste úplne ako mainstreamový človek se svými názory. Vás ty peníze zlobí, opravdu špatné peníze, nebo zlé peniaze po slovensky, tam to ešte líp hraje. To sme sa aj rozprávali, že či sú to špatné peníze alebo zlé peníze, že vlastne aj zlé máte slovo, ale neviem, čo viac sedí, asi to špatné, ale asi nie som v mainstreame, ale podľa mňa som už o mnoho viac v mainstreame, ako keď som to písal a o mnoho viac než pred 20 rokmi, lebo postupne to, čo sa deje, je ako taký, to sú také ako case studies tej teórie, ktorú tam vykladám. A ja vlastne používam v tejto knižke aj tú poslednú veľkú finančnú krízu ako na aktualizačný moment k toho, aby som prerozprával, čo všetko je zle s tými našimi peniazmi. A bohužiaľ aj to, čo sa aj teraz deje po tej pandémii, tak myslím si, že je to taký test tej teórie a stále viac a viac ľudí ako má pocit, že tie peniaze nefungujú úplne optimálne a vťahuje ma trošku viac do mainstreamu. Tie témy, ktoré som kedysi riešil, riešil ich pár ľudí, sú dnes akože úplne štandardné. Ja sa niekedy čudujem, že mňa vlastne presviečajú a mne vysvetľujú tie veci, ktoré keď som pred 20 rokmi rozprával ľuďom, tak si myslím, že som blázon. Čiže áno, ale nie som mainstreame, stále nie som mainstreame, ale hýbem sa tam podivuhodne rýchlo, by som povedal. Tak co vám na tých peniazích vadí, prosím vás? Co je na nich teda špatného nebo zlého? Nevadia tri veci, teda jedna základná je, že ja som si ich nemohol vybrať. Za mňa si ich vybral niekto iný a teraz my používame euro a tak niekto sa zhodol, že teda budeme implementovať euro. A ja, akože, dobre, keď chcete používať euro, používajte, ale dovolte mne používať iné veci. Že tam nie je tá konkurencia, že keď ja si vyberám auto, tak o mňa súťažia viacer výrobcov aj aut. Keď si vyberám jogurt, tak ma presvedčajú viacer výrobcov jogurtu. Pri tých peniazoch toto dostanem, že Karpiš, budeš používať euro, budeš v tom platiť dane, to je naša mena. To je normálne. V každej zemi je nejaká mena, ve ktorej sa presvedčia. Ja viem, že je to štandard a teraz je to normálne, ale to nebolo vždy normálne. Kedysi o tých zákazníkov aj tie peniaze museli súťažiť, tí producenti museli súťažiť a ako sa súťaží v peniazoch? No, to urobil lepšie peniaze, ktoré stabilnejšie, ktoré udržiavajú svoju hodnotu, ten vyhráva. Čiže to prvá, tá nedobrovoľnosť. Druhá vec je tá prílišná centralizácia, že nielenže akože tie peniaze nám vybrali, ale aj niekto ich spravuje. A to je taký bežná vec, přece. Dnes je to bežná vec, ale ja si, teda, kto číta knižky a kto študuje históriu, tak vie, že to tiež nebolo vždy bežné, že tí správcovia peňazí, takto, že ono, tie špatné peniaze, ja by som povedal, že sa narodili nejaký konkrétny dátum, to je august 1971. Máme 50 ročné narodenie špatných peňazí, takže aj pri tom výročí môžete si kúpiť darček. Ale vlastne vtedy sa tie peniaze úplne otrhli od akéhokoľvek krytia, viazanosti, neviem čo, a stali sa nástrojom v rukách tých, čo to spravujú a kto to spravuje. Centrálna banka je štát. Čiže je to ako keby nástroj v rukách tých politikov. A samozrejme, to nie sú len politici. Politici pôsobia v nejakom sektore, sú ovplyvňovaní rôznymi ľuďmi. Čiže tie peniaze, tá pamäť. A teraz
použijem ještě jednu metaforu, že čo jsou to vlastně peníze? Peníze já vnímám jako paměť dobrých skutků, že někomu pomůžem a důkaz, že jsem mu pomohl, on mi dá nějaké peníze, to je nějaký zápis tej paměti dobrých skutků, že tuto karpíš urobil něco užitočné pro společnost. A teraz, keď ty peníze fungují dobře, tak ta paměť funguje dobře a z něj neubúda, ona se tam neprepisuje. Mně se nestráca z těch dobrých skutků, aj keď počkám 20 rokov, tak můžem cere za to v Grécku úplně na inom mieste s inými lidmi im ukázat dôkaz, že já jsem kedysi pomohl společnosti a dostat zpět nějakou část mojich dobrých skutků. Tak krásně romantická představa. To... No ale v podstatě peníze tu jsou. Naš pekná ilustrace tohto, já jsem to tak rozprával, je vlastně Bitcoin, bo to je tiež vlastně len databáza, to je vlastně prepísanie toho, čo tej metafory, čo teraz rozprávam, do nejakého kódu, ktorý plus minus viac menej funguje. No ale všimnite si, že keď tá pamäť dobrých skutkov, keď ju spravuje niekto konkrétny, tak to je obrovské pokušenie. To je jak ten prsten, čo ovláda všetky ostatné. Že ja si len trošku zoberiem, hej, že ja len trošku toto posuniem. Ja len trošku znižím tie úroky, aby sa rozbehla tá ekonomika. A přijde hrát a žízej. To ešte. No samozrejme, akože moc korumpuje. A absolútna moc korumpuje. Absolútne. A teraz mať možnosť ovplyvňovať pamäť dobrých skutkov, mať to takto akože pod palcom je obrovská moc. To je väčšia moc, než moc zdvihnúť dane napríklad. Hej. Keď zdvihnete dane, poprvé musíte počkať, kým vám to schvália, musíte počkať, kým sa to implementuje, musíte čakať ten rok, kým vlastne akože sa to nazbiera, potom z toho niečo dostanete. Možno už nie ste vo funkcii. Hej. Keď si vytlačíte, to okamžite. Že okamžite môžete si kúpiť. Tak už sa mi to skládá. Říkal ste dve, čo je to tretí, co vám vadí? Říkal ste nedobrovoľnosť, že to centrálne řídí. Že to centrálne riadené. A to třetí? A to tretie je, že to nie je viazené, že to nie je obmedzené. Hej. To je tá, a to je už tá podstata tých peňazí, že keby sme nechali tie prvé dve, že by to bolo dobrovoľnosť a decentralizované, tak podľa mňa tá tretia vlastnosť by sa sama poriešila. Lebo keby ste ma vy chceli presvedčiť, že dobre, Karpiš, ako nepáči sa ti euro, udám ja tu, my tu, na houseboatu, houseboatový dolar, vyrábame strašne dobré české koruny. A ja hovorím, OK, ako vyzeráte ako sympatickí ľudia, je to tu pekné, ale že prečo by som moje dobré skutky mal dať do vašej pamäti? Ukážte mi, že teda že čím garantujete tie moje dobré skutky. Kde je tá vzácnosť, kde je tá technológia, ktorá zabezpečí, že aj keď, ja neviem, toto sa tu potopí, alebo ja neviem, čo vy sa odsťahujete, tak stále tie moje dobré skutky budú schované v tej pamäti. A to je zase tá, to je tá technológia poskytovania tých peňazí. No a kedysi to bolo zlato, ale opäť, ja nie som akože, nie je to môj fetiš to zlato, alebo čo, môže to byť aj niečo iné, možno to bude na budúce Bitcoin, alebo čo, ale chcem tam vidieť nejaký dôveryhodný mechanizmus, ktorý ma presvedčí, že tie dobré skutky tam zostanú a že si z nich nepríde nikto zobrať. Představ, že by se platilo 5 houseboatů. Kolik to stojí? 10 houseboatů, to je drahý, člověče. To je jako hezké. Já ještě musím vysvětlit jednu věc, to je úžasné. My se bavíme o jako bouřlivé finanční době a v Praze je zrovna jako obrovský vichr, takže to tady vrže, skřípe, cloumá to s námi ze strany na stranu a tady po Strakonické jezdí sanitky a houkají a policajti a všechno, takže já možno dostane morskou nemoc. A ještě jsem si uvědomil, že jsem to dobré výborně, tričko správně. A možná nás to i urve a vytáhne nás to někam na vodu. Dobrodružstvo pri natáčení. Budem si povídat právě to o tom, jak ten houseboat, kdyby kryl ty svoje peníze, jak by dopadl. Máme tři důvody, které vám vadí a já se to pokusím teda nějak jako ještě třídit, jestli můžu. To znamená, vám připadá, že peníze tak, jak jsou dnes, tak jsou tedy nedůvěryhodné, zneužívané lidmi, kteří řídí ty státy, které ty peníze ovládají a vlastně, když chtějí, tak si jich natisknou, kolik se jim chce a hned uměle vyvolávají dojem, že vládnou nějakým majetkem, který ale není vůbec ničím podložený. Ono, a teraz tak toto znie dosť ako drsne, keď ste to takto zadefinovali. No ale mne to tak přijde, že to takhle cítim. Ale ja to neberem, akože ja vidím, že tie peniaze, tá ich evolúcia, ten ich vývoj dospel do tohto štádia tým, že tam je nejaká symbióza s tou mocenskou, s tou mocou, je, s tou, či už je to vždycky vláda, to tak bylo. Politici, alebo neviem čo. Ale bohužiaľ, ono, tým, že sa tí politici v tých 70-tych rokoch, že akože postupne to dospelo do toho, že sa to zmocnili naplno, tak teraz tá negatíva, tá rizika z toho sú najväčšie. Že kedysi, keď to bolo rozdrobené, keď si človek vyberal aké peniaze, keď to nebolo akože možné elektronicky akože nejak dohľadávať, donucovať, tak tie negatívne efekty tých lokálnych ako lordov, ktorí sa o niečo také snažili, a tak vždy zanikli, lebo to je neudržateľné. A teraz centrálne bankovníctvo, to je akože to tu máme stáročia. Prvá centrálna banka vznikla vo Švédsku, myslím, že to bolo 17. storočie. No a tá fungovala asi 3 roky, kým akože nebol beh na tie papiere, ktoré vydávali a zistili, že tam proste nemajú tie rezervy.
prvého centrálneho bankára Johana Palmstrucha odsudili na trest smrti a dostal nakoniec milosť do životie, lebo proste to, čo robil, bol akože považované za podvod. Vydával papierek, vtedy to bolo striebro, ktoré nemal. On bol dohodnutý mimochodom s kráľom, že počuj vedúci, akože povedz, že toto je moje zákonné platidlo, nech to ľudia akceptujú, tam je tá nedobrovoľnosť, že kráľ nanútil. A ja ti za to budem akože dávať podiel na minus. A ono to znie akože, zasmejme sa, že kedysi takto akože oklamali tých ľudí, ale niečo podobné funguje dodnes. A to my hrajem, niečo, to my teď hrajem. Niečo podobné funguje dodnes. Akurát, a teraz ja to priznávam, že naozaj tie ekonomické teórie, časť z nich, akože túto rozoberám a snažím sa poskytnúť argumenty, prečo s nimi nesúhlasím, si myslia, že ide o legitímny nástroj nejakej stimulácie ekonomiky. To je to, že akože aby ten maniodepresívny kapitalistický pacient, akože aby sa trošku ukludnil, tak vyhladzujeme tú cestu tej ekonomiky. Ja mám na to opačnú interpretáciu. Ja hovorím, že tým, čo mu dávajú, tak on máva manie, má depresie podľa toho, čo mu nasypu a robí hlúposti a stojí nás to veľa peňazí. Čiže to nie je, že ja hovorím, že to zlí centrálni bankári, tí zlí konkrétny politik. Nie, ono je to komplikovanejšie. Ten systém spolupôsobením a tým nastavením tých motivácií vygeneroval to, čo je akože momentálne podľa mňa obrovský problém pre našu spoločnosť. Ešte sa musím zdržať jednoho bodu. Vy ste teda kritizoval oddelení peniaz od zlata, že proste od toho 71. roku, kdy zmizel zlatý standard, peníze nejsou kryté zlatem a opravdu si ich môže natisknúť kdokoliv, nebo z tých šéfů, kolik bude chtít. Ale veľmi často se hovoří o tom, že to bylo vlastne nezbytný krok a nesmírne užitečný krok, pretože opravdu stimuloval. Opravdu na základe toho najednou bolo možné tú ekonomiku nafouknout, napumpovat a udělat ten obrovský boom, konec konců, který stojí v pozadí obrovského úspěchu euroamerického světa. No co? Celého ekonomického světa. No, takže přesně, ta stimulace funguje. To, takže o tom nie je pochyb. Ide o to, že či my chceme stimulovat, alebo chceme nějaký dlouhodobý udržatelný rast. A dnes je to akože strašně populární pojem. A preto ma vždy prekvapuje, keď títo ľudia, ktorí chcú udržateľný rast, často akože hovoria, že teda poďme trošku postimulovať, že často sú to tí istí ľudia. Nie, ako dá sa vystimulovať, to je ako máte špajzu a teraz v tej špajzi máte semiačka na ďalšiu sezónu a teraz ste hladní, bola zlá úroda a chcete sa nájsť poriadne. No tak trošku si zoberete aj z tých semiačok na budúcu sezónu. Vystimulujete, máte party, akože rozbijete sa jeden večer, no ale tie ďalšie roky sú už chudobnejšie. Čiže akože každá tá stimulácia, dám si kávu, tak som high na hodinu, ale potom to trošku cítim tie následky, akože doping rovnako. Čiže to je opäť to je množstvo rôznych metafor, prečo, ale v ekonomickom ponímaní viem to vysvetliť akože tým spôsobom, že vy keď ako keby sa hráte s tou pamäťou dobrých skutkov, tak v tej ekonomike sa ľudia dopúšťajú chyb, lebo akože tá pamäť nefunguje. Lebo teraz nejde len o tie zápisy, že koho je to, že či teda je tie moji 100 eur alebo vašich 100 eur, ale aj o tie relatívne ceny, ktoré fungujú v tej ekonomike ako nejaký navigačný systém, koordinačný systém. Mm-hmm. Že to je ako, že včeličky majú feromóny, tak my v ekonomike máme ceny. A teraz, keď je tam nejaký akože monopol, ktorý sype tie peniaze desi na nejakom mieste do tej ekonomiky, tak on najprv zdvihne tam tie relatívne ceny a postupne sa to prenáša do zvyšku ekonomiky. Ale tento proces vedie k mnohým akože chybným investičným a spotrebným rozhodnutiam. A ve finále sú stejne dorovná. A zase ten efekt skončí. Ale ako náhle prestane liať tie peniaze, tak tam, kde sa to zdalo byť akože ziskovou príležitosťou, tí ľudia zistia, že to bola len inflácia a musia likvidovať tie kapacity. A to je moje, a nie len moje, teda to sa volá, že rakúska teória hospodárskeho cyklu v ekonomii, ale to je vysvetlenie toho, akože toho boostu, toho boomu, toho akože nafúknutia tých bublín a potom to splasnutia tých bublín. Promiňte. A ešte, že to splasnutie, akože každý sa díva len na to splasnutie, ale nie, my sa musíme dívať na tú stimuláciu. Opäť, že ja keď akože to prežnem s tým alkoholom a mňa na druhý deň bolí hlava, tak ako nemám nariekať, že mal som piť ďalší deň a nebolela by ma hlava, ale skôr, že mal by som piť menej včera a potom by ma menej bola dnes hlava. Napadají mě dvě věci. První z nich. My, když do té ekonomiky vždycky dolejeme ty peníze, nebo my, když ti, co organizují... My bohužel, já ještě nemůžem robit kvantitativné uvolňování. No, vy byste to tam nenali, co říkáte. Já bych stimuloval na lepší, jak vím. A stimuloval byste? Dolíval určitě, byste? Já bych minul všechno. Ne, no počkejte, lepší. Moment. Vážně byste, teďka smrtelně vážně. Kdybyste byl v pozici předsedy vlády nebo prostě centrálního bankéře, řekl byste ano, nalejte to tam? Nie. A ja ako osoba stimuloval. Keby zavolal Lagardova, alebo vtedy ešte Mario Draghi, keď rozbehol kvantitatívne uvoľňovanie, povedal, že urob svoju
čas pre spoločnosť, tuto ti budeme tlačiť peniaze a míňaj, tak by som míňal. To... s tým nemám problém. No ale pak by to neslo ten problém, protože jasně, dolejou se peníze, vznikne ten krátkodobý, střednědobý až krátkodobý efekt, kdy to jakoby nastartuje tu ekonomiku, pak se to opět dorovná, blížíme se k průšvihu, který prostě to musí inflačním mechanismem začít ozdravovat tu ekonomiku a místo, aby se to stalo, dolejou se další peníze. Efekt se zase přifoukne, ale ten následný inflační průser je mnohem větší. A teď se to furt už řadu let dolévá. Furt se vždycky dotisknou prachy, už od roku 2008 od krize. A od té doby se tiskne, přilívá. Třeba to tak bude dokonečná. Já v té knihe popisujem, že ten celý proces, a teraz paradoxně to nezačalo v té poslední finanční krize, jak si pamätáte, splásla předtím bublinou v technologických akciách, předtím byla v 80. rokoch savings and loan crisis. A každá ta kríza je jako keby väčšia, lebo všetky ty krízy, alebo splásnutie těch bublin se riešilo rovnako. Že se prostě stimulovalo opäť, že se znižil úrok, pustili se nové peniaze do obehu. Každý ten stimul musí byť väčší, tá následná bublina je väčšia. Tá posledná finančná kríza už naozaj bola globálna. Je, že to predtým to technologické akcie, to tam Američania niečo riešili, deti špekulovali v technologických akciách, a internet, neviem čo. Ale potom zrazu aj tu v Európe, najprv sme si mysleli, že len Amerika, že no, to tí špekulanti, ešte to akože predstavitelia Európskej únie tam akože mravne hovorili o tom, že vidíte ten americký kapitalizmus, až kým to neprišlo aj do Európy a aj tu sme s tom mali problém. No a presne ako vravíte, že väčší stimul, väčší problém. A toto mám presne ťaha do mainstreamu, lebo preto si myslím, že tá knižka, a ona zažíva comeback, lebo akože teraz sa predáva úplne vo veľkom, napriek tomu, že teda dopísal som ju 2015 a vydal som ju v 2015, ale ja mám pocit, že pôjdem stále viac a viac do mainstreamu, práve preto, že je to tá vlastnosť tých zlých peňazí, že tie problémy, ktoré vyvolávajú, sa riešia ešte väčším množstvom zlých peňazí a vyvolávajú ešte väčšie problémy niekde 5, 6, 7, 8 rokov neskôr. Víte, co je zajímavé, ja som niekde v roce 2015 byl v Paříži na zasedání OECD, kde sa práve řešili ako dôsledky hypoteční krize a jestli už sme z toho venku. Přednášeli tam fakt jako ministři financí zemí eurozóny a všichni tak jako hezky mluvili o tom, že už je to dobrý. A pak tam byl expert Financial Times, který začal tím, že řekl, vůbec nic se nevyřešilo. Krize ještě neskončila, jenom jsme ji přikryli natištěnými penězi a je potřeba si to uvědomit, protože tím jsme řešení problému pouze posunuli do budoucna. A tam bylo úplný hrobový ticho. Jak v těch kongresech vždycky někdo si leje kafe, někdo někam odchází, hrká židlí, tam bylo hrobové ticho a nikdo se ho na nic neptal. Nikdo nebyl zvědavý na to, aby tohle téma rozebíral. Tak vy, kdybyste tam byl, tak byste říkal úplně to samé. Tak asi bylo příliš blízko pravdy, že jsme mu usměli a že teda, oh, jsou taká blbost, čo to tu rozprava. Ale stačí se pozrieť na to, čo sa deje v eurozóne, že v eurozóne kvantitatívne uvoľňovanie začalo pred pandémiou. A opäť to je už také akože prepisovanie tej histórie, že momentálne sa tvárime, že tá pandémia spôsobila všetky tie problémy. Založí si tie fondy na podporu rozvoja, neviem čo, odolnosti. Ale nie, že tá ekonomika nevedela fungovať bez tlačenia tých peňazí už pred pandémiou. V 2018, na konci 2018 padol americký akciový trh. Vtedy Fed opätovne začal, akože teda ustúpil zo zvyšovania, z normalizácie monetárnej politiky, ako to my ekonomovia voláme. Ale viac menej to znamená, že povedal, že budem zase tlačiť, aby podporil tie akcie. A potom sa predala Európska centrálna banka a Čínska centrálna banka. Čiže ja s tým samozrejme súhlasím, že áno, tá stimulácia vedie k tomu, že my to rozbehneme na nejakých pár rokov, ale potom to akože tak skapina, prestane to rásť. A keď tie ceny, ten proces, lebo keby ceny všetky naraz zohľadnili nové množstvo peňazí v obehu naraz, tak akože tie chyby sú malé, ten proces by nebol až taký tragický. Ale práve to, že to trvá, že tie relatívne ceny pomýlia tých ľudí, vedie k tomu, že keď si to všetci uvedomujú, keď sa rozplynú tie monetárne ilúzie, na to má aj ekonomický viac, monetárne ilúzie, keď sa rozplynú monetárne ilúzie, tak zistíme, že s tým rastom to nie je až také fajn, že by sa mali zlikvidovať tie zombie spoločnosti, ktoré fungujú len na tie nové peniaze. A moja najkrajšia zombie spoločnosť je Alitalia, a teraz už to nejak premenovali minulý rok alebo tento rok, ale to je spoločnosť, ktorá za 75 rokov funguje, mala jeden jediný rok zisk. A že teraz si predstavte, akože hoci ako iného podnikateľa, niekto má večierku v paneláku, predáva akože potraviny, že by nerobil zisk 75 rokov a napriek tomu by fungoval. No a tá spoločnosť funguje len vďaka tomu, že teda má politickú podporu, má dotácie a má lacné úvery, ktoré sú umožnené aj tým, že teda je tam nejaká Európska centrálna banka, ktorá nakupuje dlhopisy, znižuje úroky a stimuluje tú ekonomiku. To je tá druhá vec, ktorá práve sa mi pojí s tým, co říkáte. A ta se mi teď ještě, jak hovoří, ta rozpadla jako do dvou věcí. Jedna z nich je, že
ve chvíli, kdy se tedy ten problém řeší tím, že se dotisknou peníze, tak asi určitě vznikají podnikatelské subjekty, vznikají firmy, které s tímhle vědomím přímo podnikají. Že si řeknu, to je v pohodě, oni nás padnout nenechají, tak já už nesměřuji k zisku. Ale já spekuluji na to, že teď z toho rozdílu, který vzniká tím dolitím těch peněz, vytáhnu co největší profit a až se to vyžere, až prostě ten efekt skončí, oni to tam stejně dolijou, takže já nekrachnu. Já bych to rozdělil na dvě skupiny. Jedna skupina je, který z toho profitu nevědomé, ale tím, že tam ty zisky jsou, tak to naťahuje nový kapitál a lidi. A teraz, kdo z toho profitu je nevědomé, všetci my kapitalisti. Vy, keď máte nehnuteľnosť, keď máme akcie, keď máme té aktiva, tak čo sa vlastne deje tým tlačením je, že tie centrálne banky, no to znie, ja sa smejem na tom, ale ako je to smutné, že berú pracujúcej chudobe, berú ľuďom, ktorí žijú čisto z výplaty a dávajú nám kapitalistom, lebo to tlačenie peňazí a to nákupovanie tých aktív za tie nové peniaze, lebo väčšinou to ide cez dlhopisy, cez akcie, dvíha najmä ceny aktív. Áno, áno. A tá cena práce nestíha za tým a keď stíha, tak chodí až o rok neskôr. Čiže oni tak, každý rok sa skladajú na to naše zisky. Takže snížení hodnoty peniaz se těm chudším lidem promítne do toho, že za ty peníze si koupí méně, ale než se to celé sníží, tak ti, kterým vlastně ten přiteče, ten nějaký natištěný objem peněz, jim umožní něco si přikoupit. Já, jako máme krásný příklad dnes, že my žijeme tu situaci, že čo se stalo v pandemii, že ceny v obchodoch narastly a my, které máme aktiva, buď máte nehnutelnost, akcie, zlato, bitcoin, čokoľvek, jste zarobili. Já jsem na ťažkej ekonomickej situácii, na pandémii, keď obrovská neistota, ja som zarobil. A zarobil som lepšie, než som zarábal v rokoch, keď akože sa nič nedialo. Bitcoin vystřelil, zlato vystřelilo. Ľudia, ktorí žijú z mzdy, ktorí pracujú v tom systéme, ktoré sú v tom obchode a pozerajú sa, že polystyren stojí o 30% viac, elektrinu im zdražovať plyn. A to je, ja tomu hovorím aj v tej knižke, že pomilený Janošik. Že ten efekt, ten proces tej inflácie z podstaty veci musí akože napomáhať tým, kto majú tie aktíva. A teraz, kedysi, keď sme mali dobré peniaze, tak, lebo... Promiňte, vy sa u toho smiejete, človeče, to sú strašné veci, co toto říkáte. Toto mi už vytýkajú. A teraz, ešte, kým sa vrátim k mojej myšlienke, ja sa smiem z troch vecí, že pre mňa je to akože, ako chirurg otvorí pacienta a vidí tam nejakú deformitu. A že čo v živote nevidel, tak akože chce sa dívať na to, že hele, sestričko, kouknete na to, jak je hezký, ja neviem, čo... Nádor. Na... Ale to je jedna vec. A druhá vec, akože bez ohľadu na to, či sa smiem, či som smutný, ono, ja na tom nič nezmením, to mojou náladou, a teraz ja si nebudem kaziť život len preto, že máme zlé peniaze. Čiže to je druhá vec. Ale keď sme nemali tie zlé peniaze, tak o tú produktivitu, o tie výdobytky kapitalizmu, ako rastie tá ekonomika, sme sa delili kapitalisti a pracujúci. Pracujúci zarábali na tom aj bez toho, že by museli mať akcie v podniku alebo nehnuteľnosť tak, že im proste klesali ceny. A opäť klesali ceny, veď to sa nedieje, veď to nikde nefunguje tak. Ale to bolo štandard, akože počas klasického zlatého štandardu, čo bolo vyše 100 rokov, polovicu rokov ceny klesali, polovicu o niečo rástli. Čiže viac menej bola naozaj stabilná cenová hladina. Obyčajní ľudia nemuseli špekulovať v bitcoine, v akciách, v rôznych fondoch. Obyčajný človek si proste ukladal zlatky. Ja mám Martinovi Kukučinovi sa to dozvieme, že do Biblie ukladali zlatky a po tých 40 rokoch si za tie zlatky kúpili viac než na začiatku tých 40 rokov. Práve preto, že ekonomika rástla a odmeňovala každého, kto v tej ekonomike prispieval, či už prácou alebo kapitálom. Tie zlé peniaze to ale trošku otočili, že my trestáme tých pracujúcich, bereme im tou infláciou a teraz tými... Akože, ja rozumiem. Vy mi poviete, ale však mzdy dobiehajú infláciu, ale o rok neskôr. Komu za posledný rok narastla mzda o 5%? Sme v Českej republike, infláciu máte 4,9%. No komu nenarastla, tak tomu sme zobrali. Áno. A teraz my sme zobrali pracujúcim, ale mne narastli tie akcie, to nehnuteľnosť, bitcoiny, ja neviem čo, o viac než 5%, tak mne to je jedno. Hej, že akože jasne. No a ešte dopoviem, ja tuto strašne som to rozvetlil, vidíte, že mám problém s... Áno, 777 strán. Ale ešte, aby som spomenul tú skupinu, čo vedome to využíva, samozrejme je aj taká, najmä sú to teda niektoré finančné inštitúcie, ktoré priamo počítajú s tým, že budú zachránené. A to sa volí, že oni počítajú s takzvaným, najprv to bol Greenspan put, potom Bernanke put, počítajú s tým, že keď oni sa dostanú do problémov, sú tak dôležití pre tých politických hráčov, že ich zachránia. A preto robia rizikovejšie stavky, než
než by bylo OK. A keď ty stavky vyjdu, tak oni na tom zarobia, keď nevyjdu, tak my ich zachraňujeme. A teraz, kto neverí týmto slovám, nech si pozrie zisky finančného sektora od narodenia zlých peňazí sa približne zdvojnásobili oproti tomu obdobiu predtým. Protože sa na to spekuluje. No, lebo sú, to je také štátne privilegium. Jasné, že keď mám kamarátov, tí, čo majú tlačiareň, tí, čo mám vedie zachrániť, majú nekonečné zdroje, tak mám akože zisky, ktoré sú nad trhom. Samozrejme to naťahuje ďalší kapitál, lebo každý zisk, ktorý je vyšší ako ostatné v ekonomike, pôsobí jak magnet, jak svetlo, keď zasvietite a motýle tam idú. A preto bujne ten finančný sektor, preto máme toľko bank, preto máme toľko finančníkov, preto každý špekuluje na tých trhoch. Napriek tomu, že ten finančný trh by mal byť len akože taká taký pomocník pre zvyšok tej ekonomiky. Tak akože to, čo namaže tie kolesa tej ekonomiky, keď mám použiť ten štandardnejší výraz. Já jsem se v jednu chvíli zarazil, jak jste řekl, že motýle tam idu, tak to vy nevíte, co to v naší republice motýle. To je takový terminus technicus, to je jako, skrytý téměř hospodářsko-politický vzkaz, který určitě někteří lidi rozeznali, ale to můžeme nechat stranou. Tak tento kontext mi chybá, proto jsem rád, že jsme to preložili. A bylo to nevědomky, já to říkám proto, aby právě někdo tomu nevkládal nějaký politický význam, který to opravdu nemá. To je úplně stranou. Mě napadla strašná věc, to znamená, že peníze dnes neznamenají bohatství. Oni ho reflektují jen částečně, protože hodnota peněz stabilně jde dolů v rámci inflace a tím pádem, jak vy jste hovořil o té dobré paměti těch dobrých skutků, tak vlastně ty peníze toto zapomínají a jdou dolů v hodnotě. No kedysi peníze boli aj nástroj sporenia. Že dnes sú čisto nástroj výmeny, teda čisto. Akože, samozrejme, niektorí ľudia sú donútení v tom prenášať tie dobré skutky, lebo nemajú na to, aby si kúpili nehnuteľnosť, nevedia si kúpiť akcie, nevedia si kúpiť zlato, neviem čo. Ale naozaj tí, ktorí majú viac tých dobrých skutkov a rozumejú fungovanie systému, si v tých peniazoch nenechávajú ich veľkú časť a používajú čisto ako na preskočenie do iného aktíva, ktorý sa nedá vytlačiť, na ktorý sa nerobia kvantitatívne uvoľňovanie a ktorého je omezené množstvo. Jasná vec. Máte naprosto pravdu, že vlastně peníze už se dnes vůbec neberou, jakože spořím do peněz. I třeba dřív to bylo, že si člověk ukládal dolary, ne třeba koruny, ale schovával si dolary. A dolary v dnešní době jako Mickey Mouse money. To jsou prostě obrázky z dostihů a sázek. Úplně kdysi to bylo tak, že používali se obchodné zlatky, to byly zvyčajně strieborné, nižší hodnota. A když má člověk dostatočné množstvo obchodných mincí, tak si kúpil tú zlatku a tezauroval. Tezaurovať je, že odkladať si v tom zlate. A to samozrejme fungovalo. Fungovalo to vždy, funguje to aj teraz. A akurát má to opäť, že najviac sa to dotýka tých, ktorí sú finančne negramotní. A to je teraz akože taký nadužívaný terminus, technikus, ale aj naši rodičia, starí rodičia boli v podstate finančne negramotní, lebo si nevedeli kúpiť akciu, nevedeli sa pohybovať na tých akože sofistikovanejších trhoch. No ale kedysi títo ľudia to nemuseli riešiť. Oni mali tie peniaze, držali. Tie relatívne dobré peniaze. Teraz opäť nehovorme o nirvane, nikdy to nebolo úplne optimálne. Vždy to malo nejaké chybičky, ale bolo to omno bližšie k tým akože dobrým peniazom. Takže on, ten starý človek na kizuckých kopaniciach, nemusel počúvať toho mladého človeka v tom zle sadnúcom saku o tom, aký nový fond si má kúpiť, na ktorom zaplatí 7% poplatok za rok, podpíše zmluvu na 30 rokov, z ktorej sa nedá vystúpiť a kúpil si niečo, o čom ani nevie, čo sa deje. Často to nemá takú výkonnosť, ako mu sľubovali. Toto nič nemusel riešiť. On mal tú svoju kravičku, robil si to svoje gazdolstvo a ukladal si peniaze. A to úplne stačilo. Jasne. Preto ja vravím, zlé peniaze nás robia špekulantov. A spekulujeme vlastne všichni. Musíme, abychom neprišli. Musíme, lebo potom chodíme do toho obchodu a čudujeme sa, ako rastú tie ceny. Tak a poďme k dnešku. Máme za sebou rok a půl covidového, to je ten výraz helikopter money, rozhazování peněz téměř na celém světě, v Evropě jednoznačně. Jak se teď správně chovat? Už je neskoro. No, nezačal jste dobře, ne? Já se zeptám znovu, jak se teď správně chovat? Treba pozerať, odoberať můj newsletter a pozerať můj podcast. A to, akože, to si nerobím srandu, ono bohužel je už neskoro, lebo velká část jako keby toho cenového skoku se už stala. Že keď som strašil tou cenovou infláciou pred rokom, rokom a pol, tak akože bol som zablázne, lebo vtedy sa väčšina ľudí bala toho opaku, že ako hrozí nejaká deflácia a budú klesať ceny. Ale ten stimul, akože koľko peňazí naraz sa tam hodilo, je, že americká peňažná zásoba narastla o 30% plus minus
priebehu pár mesiacov. Že 200 rokov robíte nejaké peniaze a potom pridáte 30% za pár mesiacov. Bol taký obrovský a plus na druhej strane tá obmedzená ponuka tým, že sme boli v domácom väzení, že sme nemohli ako keby vyrábať. Musela viesť k tomu, že tie ceny rastú a tie ceny už to zohľadňujú. Akurát asi sme ešte len na začiatku toho procesu tej inflácie, že asi chápete, že nie som v tom kempe, že tranzitory, kemp sa to volá, že teda bude to dočasné, teraz je to bazický efekt šťastí, z časti sú to nedostatky, vyrieši sa to a vrátime sa k tej nízkej inflácii. Podľa mňa to trošku potrvá, už len z toho dôvodu, že vidíme, že energie rastú. Podľa mňa sme ešte len na začiatku, aj toho komoditného cyklu. Energie to prodraží úplne všechno, jenom to musí prolézt tým řetězcem. Ale pre mňa fascinujúce je, že tí ľudia neveria vlastným očiam. Že ja počúvam milión lokálnych príbehov, ja už som to aj nazval, že 1001 inflačná rozprávka. Že teraz, prečo rastie cena polystyrenu? Pretože domáci kutilové počas lockdownu opravovali kúrnik. Prečo rastie cena elektrickej energie v Veľkej Británii? Lebo horel kábel s Francúzskom, on síce horel až potom, ako narastla cena, ale to si nevšimajú. Prečo rastú ceny v Nemecku? Pretože zrušili DPH-čku pred rokom. Prečo rastú ceny na Slovensku? Lebo sme zrušili obedy zadarmo v základnej škole. Že počujete, milión príbehov, ale ja mám jeden, ktorý vysvetlí všetky ostatné. Že tie ceny rastú preto, že lacnejú peniaze. Že tie peniaze sa pokazili, tie peniaze sme pokazili. A teraz, ako ináč môžu rásť ceny len tým nedostatkom a tým, že teda ľudia sa bijú a chcú kúpiť všetko, čo nie je priklincované? Lebo napriek tomu, že sme sedeli doma na zadku, vyprodukovali sme o 5 až 10% menej, sme mali viac peňazí. Mm-hmm. Disponibilný príjem na Slovensku vzrastol. To znamená, že ľudia menej pracovali, menej vyrobili a zarobili viac. Jasne. To je ekonomický zázrak. A no. Z toho automaticky musí byť akože väčší dopyt, ktorý sa stretne s menšou ponukou. A to vytvára to, čo všade vidíme okolo seba, vysvetľujeme tisíc príbehmi. Ale ten príbeh, podľa mňa, ten hlavný príbeh je jeden. Samozrejme, tie príbehy majú ako nejaké racionálne základy, že akože naozaj máme Green Deal a sa sprísnili regulácie, čo sa týka tých energetických nosičov, naozaj Brexit ako zhoršil na trhu práce podmienky. Ale keď sa v Írsku majú málo ľudí, čo? V Írsku majú málo klaunov. Prečo máme málo ľudí? Čo sú, menej sme vyprodukovali ľudí? Máme menej pracovnej síly než v 2019? Nie. Tí zamestnávatelia len odmietajú uveriť vlastným očiam. Nechápu z toho, že Jožo prišiel do práce a pýta si o 10, 15, 20% vyššiu výplatu. Jožo, ktorý je rovnaký Jožo, občas príde neskôr do práce, včera si vypil. Ale tí podnikatelia ešte tomu neveria, že tá inflácia sa stala, že to, čo majú v rukách, čo idú Jožovi platiť, sú iné peniaze, ako boli v 2019, a tie peniaze sú o mnoho slabšie. Čiže keď podnikatelia uveria, zaplatia ľuďom tie mzdy, tak ešte aj tie mzdy začnú rast a až potom uvidíme, podľa mňa, tú hlavnú inflačnú vlnu. No, a teraz čo s tým? Akože... No přesně tak, co teda dělat? Že to, co jste řekl, ten mechanismus zní naprosto logicky selský rozum. To tak fakt jako je, tam se není moc o čem bavit. Co s tím teda teď? Bohužel toto, čo rozprávám, už akože na troch si, ako ľudia už to začínajú cítiť. Ja teraz kopa klientov, neviem čo, vidia tie ceny rástúce v tých obchodoch, že čo mám s tými peniazmi v úsporách spraviť. A teraz ideme, čo sa dá spraviť s peniazmi, nehnuteľnosti. No my sme tu, a teraz my na Slovensku, ale v Čechách ten cyklus je strašne podobný, že nám to rastie posledných 20 rokov tie nehnuteľnosti. A teď byl skok teda v Čechách o 20% za posledný rok, možná víc dokonca. A tie skoky, akože ono sa často dejú ku koncu. Akože v Amerike to tiež tak bolo, že o tých 20% medziročne to rastlo presne už ku koncu prasknutia tej bubliny. To sa hovorí, že finančný cyklus, ten je definovaný zadlžením domácnosti, u nás už dostavujeme akože obrovské hodnoty a cenami nehnuteľnosti a to má tendenciu sa čistiť každých 20 rokov a u nás začal po Mečiarovi, že ja som ešte kedysi robil v banke, ja si pamätám, že my sme nikomu nedali úver, nie že akože hypotéku, my sme nedali podnikateľom úver, ani keď podpísali bianko zmenku ich babka, hej, že a potom to sa rozvoľňovalo a ten cyklus rastol. Tá finančná kríza to len zastavila ten rast nehnuteľnosti a on potom pokračoval. Čiže nehnuteľnosti príde mi, že nie sú lacné, čiže asi by som bezhlavo do toho nešiel, ako keď máte super príležitosť, kúpte si to, ale pravdepodobnosť toho, že v tom 5-ročnom horizonte to bude robiť divoké veci, je podľa mňa akože nemalá. A teraz vy už, ja volám, že Česká republika to sú takí pokusní králici. Akože pre nás... uvidíme, ako to skončí. Pre nás hypotekárnych dlžníkov na Slovensku, lebo my vidíme do svojej budúcnosti. Vy ste už zvýšili úroky a z 0,75 na 1,5%. To sa šťastí prenesie do tých hypoték, už sa to prenieslo a bude sa to ešte viac. A teraz ten systém bude testovať, že aké vysoké úroky ten zadlžený systém, ten donček dlhoviska rad vydrží predtým, než sa začne lámať. Ano. A koľko bolesti tí hypotekárni dlžníci budú ochotní zniesť.
A podľa mňa Slovensko je možno na tom ešte horšie než Česká republika v tomto. My sme ale ten cyklus ešte nezačali. My máme 4,6% infláciu a nulový úrok základný. To znamená... 4,6% přímý zisk jen na dlužných penězích. To znamená, že jak pojdem do banky a dajú mi tú hypotéku, čo väčšine ľudí, ktorí majú tepa a vedia sa podpísať, dajú. Mne ho ináč nedali, ale to je iný príbeh. Keď dostanem tú hypotéku za 1%, tak ja mám bezpracný zisk za minulý rok 3,6%. Ano. Len za to, že som bol ochotný si požičať peniaze. A to vlastne spekulácia na vlastní inflácii. A toto nie je normálna situácia. Toto akože... V tom normálnom systéme, keby ste prišli za mnou, že Karpiš, požičaj mi peniaze, a ja poviem, že OK, poznáme sa krátko. Ale tak toto je inflácia, toto musí byť zisk. Poďme si povedať, že aký úrok, tak nie som blázon, nepôjdem pod tú infláciu. No jasne, tá blázon, jasne, jasne. Keby som chcel podporiť charitu, tak by som to spravil. Jasne, jasne. Čiže to sa zavre a strašne bude zaujímavé, že koľko ten systém vydrží toho rastu úrokov. A opäť, keď budú raz úroky, asi niektorí dlžníci to nebudú dávať, budú sa nehnuteľnosti vrácať na ten trh. Čiže opäť, bez hlavou by som nehnuteľnosť nekupoval. Akcie. Kto ví, co s týma firmama bude? Je to přefouklý? Je to, keď sa pozrieme na ten valuáci, že ako zistíme, že sú drahé, lacné, tam sa to dá pomerovať k tým výnosom, je to niekde bližšie k tých historických maxim. A teraz buď ma presvedčíte, že sme narazili na permanentné plato. To bol ináč výraz, ktorý takého známeho ekonóma Irvinga Fishera zabil, lebo on povedal, že dosiahli sme permanentné plato v akciách, to bol nejakom 1928, predtým, než prišla na hospodárska kríza, celé to padlo. A alebo sa to asi bude reverzovať k tomu nejakému dlhodobému priemeru. To znamená, že tiež je tam možná nejaká korekcia. Čiže bez hlavo do akcií tiež asi nie. Zlato mne príde ešte relatívne lacné. Ale už teď vyskočilo sa o 50%. Napriek tomu, že... Na poslední dva roky. Ale zlato nie je ani tak inflačná poistka. On je skôr poistka voči tým zlým ekonomickým, politickým scenárom. To znamená, že zlato funguje vtedy, keď je des, keď je strach. Uh-huh. A keď je pohoda, keď je optimizmus, nefunguje. Ináč, teraz je mania na trhu, teraz je optimizmus, pohoda. Práve preto to zlato nefunguje v úvodzovkách a je relatívne lacné, čiže toho by som sa až tak nebal. A toto nie sú investičné odporúčané toto. Jasne. Vaše straty, vaše zisky, ja z toho nič nebudem mať. No, kryptomeny, to berem akože nová alternatíva voči tým zlým dnešným peniazom, taká poistka, ale stále je to vo veľkej miere podnikateľský projekt, že je tam strašná neistota, strašné riziko, preto to vnímam skôr než investičný nástroj ako špekulatívny, že akože to adekvátne tomu by som tam dal tú váhu. No a potom už tá hotovosť, ktorá stráca tých 4, 5, 6%. Toho nezbylo. 6% ročne. A teraz najlepšie je, keď človek sa nad týmto všetkým zamyslí ešte predtým, než sme v nejakej kríze, hej, v pandémii alebo čo. Najlepšie je, keď človek sa niekedy, keď má kľudnú chvíľku, po tej práci si sadne a povie si, že dobre, mám dobré skutky a kam ich všade napchám, aby keď pôjdem tým životom do toho dôchodku, bez ohľadu na to, čo sa stane s pandémiou, s finančnou krízou a tak, som bol na tom celkom OK. A všimnite si, že nehovorím, že super, hej, ja hovorím celkom OK, že aby som zarábal nejaký relatívne dobrý trhový výnos, bez toho, že by som niesol nejaké extrémne riziko, aby som mal rôzne druhy aktív, ktoré keď jedno padne ako kabela, napríklad zlato, tak druhé rastie ako raketa, napríklad akcie a naopak. A toto si tak nastavím a postupne tam šupem tie moje dobré skutky a idem tým životom a prečo si nevšímam, že čo píše Karpiš vo svojom newsletteri, čo sa píše v novinách. A teraz, keby som toto spravil, tak som celkom OK, lebo nepálí ma, že mám 90% majetku na bankovom účte napríklad. Nepálí ma, že mám všetko v jednej nehnuteľnosti v jednom konkrétnom meste a nemusím robiť rozhodnutia pod tým tlakom, že teraz čo kúpiť. No ale z toho ste všechno vymenoval tie investiční varianty a u všech ste řekli, že je to blbý už teďka vlastne. Ja hovorím, že zo všetkého treba mať trochu. Čiže akože, že ten dobrý prístup a teraz keď on je dobrý naprieč rokmi, naprieč dekadami, tak je dobrý aj teraz, je akože si to rozdeliť aj na štvrtiny. Už podľa toho už akože závisí od konkrétneho človeka, od toho, či podniká, či má zamestnanie, od iných vecí, koľko to majetku má. Ale zo všetkého treba mať trochu. No. Dobře. Tak to je hodně brouků do hlavy. Ale důležitých a smysluplných. Juraj Karpiš, špatné peníze. Vydal Fish and Rabbit, přeložil Pavel Ryba. Adresa pro váš newsletter? www.jurajkarpiš.com a tam je všecko. Tam i ten podcast, aj ten newsletter. A tam se když tak dá i nadávat. Nesouhlasím s váma, úplně se mýlíte, je to jinak. Do toho, alebo pod tými YouTube-my
rád se porozprávám, kde jsem všade spravil chybu a vidíte, že rád diskutujeme. Jo. Díky moc. Za chvilku zahájí Vyšehradské fórum, na kterém přednášíte. Jedna z klíčových konferencí, která se právě věnuje finančním trhům u nás. Tak já děkuji, že jste přišel sem na Houseboat. Jsem velmi zvědav na debatu pod tím videem. A budu moc rád, pokud někdy bychom udělali to, že bychom si třeba vybrali jen jeden segment a jemu se věnovali a o něm se mohli bavit. Ať už proto, že by vás nějaké okolnosti přivedly zase sem do Prahy, anebo že bychom se propili třeba po internetu a bavili se. Já budem rád, děkujem za pozvání a bylo to příjemné pohoupání. Skvělý, mějte se dobře, díky. Mějte se pěkně.